Tak, Sabienko, natočím ti video. Toto je tá krabica. Toto je ten mixpult. Nabalený. To je káblo. Tady máme USB cable. To je USB kábel. To je veľký kráva. Trošku špinavý. Dáme asi čierny, že jo? Takže toto je ten mixpult. Tak. Ešte by tam nechcem nábytky, nic. Takže toto je ten mixpult. Takže tak. Toto je on. Takže tak. Takhle. Tady máš filtrík. Takže brutál. Další filtrík. Máš kolíčky. Je krásne zabalené to z obchodu Muziker. Ale zobral som toho týpka, ktorý proste... Tu máš... No mami s tým nechce pomôcť, lebo tam nemôže držať. Ona musí variť, tak on mi nemôže držať kameru, víš. Tu máš pády. Takže tak. Chtěl by to z toho mohli odbaliť, že? Ale jak, že keď držím aj toto, aj toto. Tak to odbalíme. Toto nemusí byť. Takže tu máš to, tu je na dve bedne. Tu máš na dve bedne, ktorý máš do počítača. To by mohlo byť na mikrofóne, ale to bude asi tady. Tady máš na ďalšie dva repráky, potom tu máš DJ UC, potom tu máš Serato DJ Lite, alebo Serato DJ Pro. A tu máš normálne značka Hercules. Takže tu máš toto. Je to dosť tuha. Musíme to vyladiť. To asi nepôjde tak ľahko. Tady máš filtrík. Ale musí to nejaký polystyrén, lebo aby to nerozbil. Dostalo to 180 € napokon, 190 to je 180. Tady máš jedna šabla. Tady máš crossfader. Tady máš ďalší šablu. Tady týmto si posúvaš tracky. Tady máš toto. Tady máš toto. Takže toto je on. Potom tu máš z prední strany. Tu máš na veľké sluchátko, potom tu máš na malé. Na malé sluchátka, takže bol super. Potom tu máš toto. Takže tu máš do sluchátek. Potom tu máš do sluchátek. 1, 2. Je to dosť špinavé, musí sa to poumývať trochu. Tady máš crossfader. Tady máš rýchlo pomaly, keď chceš. Máš ďalší rýchlo pomaly, aj hodinky samozrejme. Tady máš výšky, base, hĺbky a tak. Tady máš vinyl, sleep a tak. Takže je to dosť pekný mixpult. Dobre sme sa vybrali, fakt, som s ním spokojný. Je malé decko, keď čeká na dáreček. Ja to vyladím. Dobre. Akorát musíme nejaké polystyrény, piča, aby sa to nerozjebalo. Tak, tady máš. Tady máš play, potom tu máš pauzu, tu máš play, pauza. A tak.
ktorý mám zas. Takže moc pekný, no. Som s tým spokojný. Takže toto je pro teba, Sabi, toto je rozbavovanie Mixpultu. Hercules Impulse 500, takže toto je on. Je pekný. Ďakujú, ahoj a miej sa na oslavie dobre. Čau.